Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Tak nájdi zo pár slov, nimi môže skúmať svet záhad, hľadať obraz a k nemu rám. Život rozpoznávať, s nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Dávno každý vie, v živote niečo úžasné, pod nohou trávu mám, a siaham ku hviezdám. Poďme rýchlo skúmať svet záhad, hľadať obraz a k nemu rám. Život rozpoznávať, s nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, tak daj sa k nám, pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Uvidíš, že ten život si sám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Pečeň. Najdôležitejšie laboratórium ľudského tela. Hmotnosť iba 2% celkovej hmotnosti tela, pričom kyslík, ktorý spotrebuje, predstavuje až štvrtinu z celkového množstva. Skoro toľko ako mozog. Cukry, aminokyseliny. Trávenie je v norme. Kam sa ponáhľajú? Predsa do pečene je zásobárňou cukrov a veľkovýrobňou bielkovín. Čo sú to bielkoviny? Základný stavebný materiál, ktorý telo produkuje. Niečo ako tehly na stavbu domu. Hádam si len telo nestavia dom. A čo si tu prvý deň? Vyrába červené krvinky, krvnú plazmu a množstvo ďalších vecí. Napríklad protilátky alebo vitamíny, ktoré si ukladá do zásoby. Poviem vám, šéf, že tá pečeň je ohromná. Dúfam, že ti to zajtra nebude musieť znova opakovať. Pozrime sa, čo tu ten chce. Infikovať pečeň? Je tvoj. Ukáž, čo vieš. Čo tu robíš? Ak nemáte nič na preclenie, pokračujte. A vy chcete niečo precliť? Kto ste a odkiaľ? Tuky z tráviaceho ústrojenstva. V tom prípade nech sa páči. Aminokyseliny môžeme vojsť? Pravda, že môžete. Pepsíny trávenia, veľmi potrebné pri výrobe bielkovín. No, ukážte, čo veziete na vozíku. Čo? To sú... Toxíny však, jedy. Chcel prepašovať toxíny, odviezť na deštrukciu. To sú cukry? Nech sa páči. Stojte, stop! Vy dvaja pôjdete priamo do výrobne hlče tadiaľto. A vy sme ribozómy, montážne linky bielkovín. Tadiaľ. Á, cukry. Už na vás netrpezlivo čakajú, lebo zásoby sa nám povážlivo zmenšili.
Pozri sa. Maestro sníva. O čom? Nevidíš? Čo je? Čo sa deje? Čo tam robíš? Už aj skoč dole. Prečo na mňa? Výskyt podozrivých individuí. Čo s tým, maestro? Zvýšené množstvo aminokyselín. Čo s tým, maestro? Záplava cukrov, maestro. Reklamujú cholesterol. Aj železo nám reklamujú, najmä železo. Čo s tým, maestro? Akože čo? Filtrujte nové prírazky v krvi. Uskladňujte, ukladajte, premieňajte podľa potreby. Teraz už nestrácajte čas. Ako by nevedeli, čo je funkciou pečene. Žlč, maestro. Žiadajú žlč na rozloženie tukov. Tak prečo im ju nedáte? Viete, že pomáhať pri trávení je povinnosťou pečene? Správa mozgu pre pečeň. Druhý lalok, bunka 1607. Súrne potrebujeme cukor. Maestro, mozog naliehavo žiada cukor. Čo s tým? Je normálne, že mozog nemá zásoby. Na čo by potom bola pečeň? Žiadosti mozgu sú prvoradé. Okamžite vypravte zásielku zvyčajnou cestou. Odchod! Expresná zásielka pečeňovou žilou. Smer cez telový obeh do mozgu. Páni, mám objednávku pre mozog. Kto je na rade? Ak to neponáhľa ja. Keď je to naliehavé, pôjdem ja. Súrna zásielka je moja. Nie je to expresná zásielka? Expresná zásielka pečeňovou žilou. Máte pravdu, choďte. Nechápem, na čo mozog sústavne potrebuje cukor. Aby mohol makať. Takže my nemakáme? To ti ďakujem. Priviezol som cukry, smer cez telový obeh do mozgu. Vyložiť! Pečeň, jedna z našich najlepších odberateľiek a zároveň dodávateľiek. To viem, ale prečo musím nosiť kysličník uhličitý, keď ho nemám rád, to neviem. Ešte chvíľu vydrž, Hemo. Hneď sme v pľúcach a tam dostaneš kyslík. Kyslík. Uvidíš, aký je čistý a ľahučký. Viem, aký je ľahučký, tak ja už teda vydržím, Globinka. Prečo so mnou zaobchádzate ako s divou zverou? Hej, stáť! Čo si myslíte, že ste na divokom západe? Keď ste ma už zastavili, asi niečo chcete. Prekročili ste povolenú rýchlosť. Dajte mi váš identifikačný kód. V poriadku, kolega. Mám čas s federálnym agentom? Ktorý je navyše v akcii. Naliehavá dodávka cukru do mozgu. Uvoľníme vám cestu. Vďaka, poručík! Jo! Dokážeš to? Samozrejme, a nie raz. Vidíš?
Poranil si sa? To nič nie je. Mám slabé ruky. Musíme byť ostražití, aj keď ide iba o ľahké poranenie. Mohla by hroziť infekcia. Volali ste do štičky, nikde ich nevidím. Budeme ich potrebovať. Už sú na ceste. Každú chvíľu by mali doraziť. Vidíte ich? Nezdá sa mi to dosť pevné. Použijeme lana na pritiahnutie. Fibrín. Jedine fibrín udrží jazvu. Bez neho... pozri! Drž sa! Musia nám poslať pomoc! Už nevládzem! Čo tam toľko robia? Keby už poslali fibrín, bez neho sa neudržíme pokope. I hneď to zariadíme, len odvahu. Držte sa, držte sa. Musíme ho zobudiť. Budiť ho pre takú hlúposť. Hlúposť? Doštičky sú vysilené. Nutne potrebujeme fibrín. Rozumiete? Fibrín! Nespite. Rana sa nejazví. Potrebujeme nutne fibrín. Čo je? Čo sa deje? Mládenci, rana sa nejazví. Čo treba urobiť? Keď sa rana zle hojí, treba dodať fibrín. A keď zmeškáte, treba poslať fibrinogén. Poštou 37. Fibrinogén, maestro? Nie fibrín? Aha. Urýchlene nám zašlite fibrinogén. Maestro, a prečo fibrinogén a nie fibrín? Vážne to neviete? Vážne? Vysvetlím vám to. Fibrín je ako sieť, všade by sa zachytával. Trvalo by večnosť, než by prišiel na miesto. Takže radšej pošleme vlákno a sieť si z neho urobia na mieste. Rozumiete? Fibrinogény na zjazvenie rany majú prednosť. Uvoľnite im cestu. Prepáčte, maestro, ruky sú unavené, nevládzu, potrebujú cukor na výrobu energie a bielkoviny pre svaly. Tak na čo čakáte, čo? Vyrábajte a expedujte, ako obyčajne. Pečenie Macher. Úžasné. Dokáže toho oveľa viac. Poď za mnou. No, čo povieš? Voda pre žlč, to by sme mali. No, tak. A je to... Sol na trávenie tukov. Už vás očakávajú. A tento čo vezie? Aha. Pigment zahynutých červených krviniek.
Zatiaľ je to v poriadku. A ešte voda. Tej potrebujeme veľmi veľa. Vzorka žlče je pripravená. Kvalita je v norme, šéf. Obsah soli taktiež. Môžeme vyrábať. Pošlite vzorku do centra na schválenie. Samozrejme, šéf. Horúce. Bravo, šéf, máte postreh. Nerečný a ponáhľaj sa. Maestro, priniesol som vzorku žlče. Dajte pokyn na začatie výroby. Maestro, je to naliehavé. Celá fabrika čaká na váš pokyn. Čo sa deje? Vy strajate tu ako malé deti a navyše ničíte vzorky. Na budúce dávajte lepší pozor. Nespíte a sústredte sa na prácu. No, tak to by sme mali. A čo bolo v tej skúmavke? Bola tam vzorka žlče, maestro. No, prečo ste to nepovedali hneď? Môžete vyrábať. Maestro vzorku schválil. Výborne, začnite. Ale, sú nejakí ospalí. Vybavím to, maestro, nerozčuľujte sa. Aby to nepohlo vašou žlčou, maestro, budú musieť pohnúť so žlčou oni. Tak čo? Stačí, prvá dávka je pripravená, smer žlčník, púšťam. Chlebík s maslom, to je ohromná vec. Ach, akí sú tučnučky. To je cholesterol, chlapče. Na čo je cholesterol? Vyrábajú sa z neho blany buniek, žlč, hormóny a veľa ďalších vecí. V malých dávkach je potrebný. Priam nevyhnutný. Soľ, potrebujeme soľ. Soli tadiaľto. Glicidy a cukry, nech sa páči. Cholesterol na výrobu bunečných blán tadiaľto. Pre blany buniek sem. Priviezli ste nám cholesterol? A úplne čerstvý, priamo z pečenia. Nakladajte! Čakám! Môžeš? Výborne, chlapci! Ešte pár lipidov a sme hotoví! Čo je? Vy sa nesmiete zhromažďovať. Zablokujete premávku. Cesta číslo 117, smer srdce je upchatá. Odporúčame použiť odľahčovacie zelené trasy. Výzva pre pečeň. Zastaviť produkciu cholesterolu. Trasy sú preťažené. Ale veď my už cholesterol nevyrábame. Neprichádza z pečene. Oznámte mu to. Ruky si umyl.
Pst, polícia, skrýme sa. Nájdeme si vhodné miestečko a rozmnožíme sa. A prečo sa nerozmnožíme tu? Uprostred tenkého čreva nemôžeme, lebo sme vírusy hepatitídy. Našou úlohou je zápal pečenia, hlupák. To bude frmou, keď gúly nám začnú pracovať všetky tie ich laboratóriá. Ide sa. Hej, aminokyseliny! Nastúpte, zveziem vás. A kam idete? Do pečenie vrátnicou. Máte niečo na preclenie? Nie. Fakt? Veziem aminokyseliny z tráviaceho ústrojenstva. Presvedčte sa. V poriadku, môžete pokračovať. Smer ribozómy. Vidíte ich? Poslíčkovia RNA. Vysielajú ich centrálne bunky. Majú príkazy vyrábať bielkoviny. A tie bielkoviny im ukradneme. Hlupák, na čo by nám boli bielkoviny? Tak čo tu teda robíme, šéf? Pozri sa. Vieš, čo to je? To je ribozóm, výrobná linka. A na čo nám je výrobná linka? Na výrobu, lenže my jej dáme opačné príkazy. Pomocou tohto DNA zmeníme výrobný program a potom uvidíte ten frmol. To bude zábava. Tak. Nie som si celkom istý, že hore vedia, čo sa tu robí. Poplach. Vyhlasujem poplach pre všetky bojové jednotky. Prudká infekcia pečene, vírus hepatitídy typ A. Poplach pre všetky bojové jednotky. Situácia je vážna. Žiadam okamžitý zásah. Je mi zle, neviem od čoho. Asi som veľa jedol. Začína žltnúť. Fakt? Infikované bunky podráždili zdravé bunky. Myslím, že bude treba postaviť hrádzu interferónov. To bude najlepšie riešenie. Ohláste ho. Interferóny. Rýchlo na stanovištia pri vchodoch do buniek. Vírusy tu môžu byť každú chvíľu. Interferónov sa osvedčila, kapitán. Množenie sa zastavuje. Takže teraz je rad už na nás. Vydajte rozkaz mitóza, poručík. Rozkaz pre jednotky lymfocytov. Mitóza. Množte sa.
Musí to byť strašná otrava, tak dlho ležať v posteli. Ale iste si toho aj dosť vytrpel. Veru dosť, pečenie krehký orgán, ale za tú žltačku naozaj nemôžem ja. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Tak nájdi zo pár slov, nimi môže skúmať svet záhad, hľadať obraz a k nemu rám. Život rozpoznávať, s nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Dávno každý vie, v živote niečo úžasné. Pod nohou trávu mám, a siaham ku hviezdám. Poďme rýchlo skúmať svet záhad, hľadať obraz a k nemu rám. Život rozpoznávať, s nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, tak daj sa k nám. Pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Uvidíš, že ten život si sám. Táto veta